20 minút som ich povaril, pošúpal, to sa ošúpe jak vajce, cesnek, cibula, korení a tak ďalej, ale výborné to bolo. Neberme do lyžice. Ja chcem, aby tu nebolo jedlo. Podľa mňa som stihla všetky úlohy a možno, že sme nestihla akurát tie, na ktoré som zabudla, ale na tom na nič nezabudla. Keď chceš robiť tak chodíme do bordelu robiť a nie do farmy. Nepočúva vôbec nikoho, ani Pala, ani Božku. Tak chaviť. Mi prípada miestami taká, keby jej preprchalo, alebo niečo také. Sú ohrození dvaja ľudia. Im ide o veľa. Tak ako každý z vás sem prišiel s nejakým svojim snom, každý z vás má nejakú motiváciu, prečo by chcel vyhrať tie peniaze. A tak aj títo dvaja. Veronika má svoj sen a aj Paolo má svoj sen. Takže od každého z vás, okrem sluhov a farmárky týždňa zatiaľ, budem chcieť počuť koho? Či Veroniku alebo Paľa. Prosím, každý sám za seba. Posielate do duelu. A budem veľmi rada, keď porozmýšľate ešte nad tým, kto je možno menej potrebný pre farmu. No, ja dávam pánsky duel, lebo ja si chcem ohroziť. A preto lebo Paolo vždy všetko komentuje a mne to ide už na nervy. To nie je môj typ, ako? Paolo. Miki. Ja dávam hlas Paľovi. Veronika lepšie varí a nám ide o plné žalúdky, aby sme sa dobre napapali. Tak ja hlasujem za Paľa. Na základe toho, lebo Veronika si ma získala viac, už na základe toho náramku, ktorý mi spravila, takže Paľo. Každý má nejakú charizmu, každý má nejaký ten svoj životný príbeh, čiže ťažko je určiť niekoho, ale asi viac mi sadla Veronika, čiže určil by som Paľiho. Tak uvidíme, že či po Šarkinom slove bude rozhodnuté. Nemôžem ísť skákať cikať. Budeme v napätí. Šarka, to je fajn, že si poňala ten môj stôl úprimnosti až tak vážne. Či ma pomôcť? A že si nás pobavila aj v takejto ťažkej chvíli. Ja viem, že je ti to ťažké. Ja som videla na tebe, keď som rozprávala o tých motiváciách, o tých snoch, že tebe sa zaleskli aj slzy v očiach. Už len z toho dôvodu, že je to prvý výber. Možno keby to bol druhý alebo tretí, bude to iné, lebo budeme sa viacej poznať. No, bude to ešte horšie. Bude to horšie, áno, ale už možno budem vedieť, že kto mi je sympatický, kto mi ubližuje, alebo niečo za chrbtom, alebo zle na mňa pozrie, ale neviem. Je to ťažké, lebo Veronika, ona je super. Keby zvolím Veroniku, určite si myslím, že by som bola ohrozená ja. Zase Paľo. On je úžasný, on sa o nás stará, sme na jediný, on súprobovári. Určite, možno nás komentuje, ja neviem, čo rozkazuje, to už jedno, ale ja si myslím, že rozumie takejto robote, rozumie určite aj tomu koňovi, aj teda keď si myslíme, že no, takým spôsobom, jak nám to podá, je to otravné. Proste nie. Takže volím Paľa.
No tak tie emócie hlavne boli preto, lebo som vedela, že ublížim niekomu z nich. Že komu napríklad nechcem ublížiť. Nechcela som ublížiť ani Pavlovi, ani Veronike. Dokonca však Pavla ja som označila, my sme sem spolu prišli, že by mohol skúsiť toho prvého farmára. No a zrazu také no, také že no, musím to tak opačne, že do toho duelu na to vyradenie ho určiť, no. Ona už nemala inú možnosť, lebo nevedela čo ako. Nevedela čo ako, keď už všetci to ťahali, tak už to potiahla aj ona s nima. Tak volil by som Pala. Božka? Tak ja volím Pala, pretože je mi menej sympatickejší. A na ostatok aj Jindro. Ja svoj hlas Veronike určite nedám. Aj napriek tomu, ako znelo, že Palo je tu veľkým prínosom pre farmu, možno aj väčším. Ale dávam mu svoj hlas len z toho titulu, že je pre mňa väčším ohrozením ako ona v budúcnosti. Takže budem rád, keď sa rozbavím teraz. Jednohlasne ste rozhodli o tom, že... Palina prvým duelantom. Tak. Není to nejaký strašný pocit, že jej, no, všetci ma zvolili a je nešťastný alebo tak. Nie, však išiel som do toho, že to je hra automaticky, že budú tu aj nejaké tí intriky troška, aj faloš a jedno s druhým, takže som to očakával. Palo, si prvým duelantom a teraz? Vo vašich činnostiach ako sluhovia budete pokračovať aj naďalej, napriek tomu, že Palo je prvým duelantom. Ty budeš mať teraz istý čas na to, aby si si poriadne rozmyslel, s kým sa stretneš v tom dueli ako s druhým duelantom. Rozmýšľaj nad tým a rozmýšľaj nad tým potichu. A šup ho do práce, deti moje. Super. Na to ste čakali však. No. Dobre, rada vás uvidím aj na budúce. Držte sa, áno? Pali, držte sa. Čaute. Samozrejme, čakal som takéto jednoznačné označenie, lebo už od začiatku im leží v žalúdku trocha. Takže oni si pravdepodobne myslia, že keď som najstarší, že najľahšie to so mnou pôjde. Takže nedám im zadozučinenia. Ja sa o to pobijem, jak sa hovorí, keď pôjde do duelu a budú možno že prekvapení. Tak mne je Pala v podstate aj tak ľúto trochu. Je to predsa starší človek, nejaká úcta tam je voči nemu, ale tak proste je to hra a niekto vypadnúť musí, niekto sa učil. Tak pre každého by to bolo. Ja, keby mňa poslal niekto do duelu, tak som takisto zaskočená a mrzí ma to, možno by sa tam rozhrevala, rozplakala. Keď ozneli všetky tie hlasy na Pala, tak som tak duchovne zase podrastla. Úplne sa z toho teším a mám radosť aj napriek tomu, že som utiahaná jak kôň, ale teším sa určite. No a teraz je to v pohode, teraz už keď vedia, že ako to dopadlo, tak sú milí, už sú Pálko tam, Pálko sem a takto a jako, to už je to, v pohode, lebo už si myslia, no tak dúfam, že sa ho nejak zbavíme, že nejak to nevíde a bude to pohoda. Pálko však môže na pohodu zabudnúť. Okrem množstva sluhovskej práce, na ňoho čaká voľba súpera a duel, ktorý ho môže poslať do večných farmárskych lovíšť. Ostatní sa po dôležitom posedení za stolom s pocitom dobre vykonanej práce pustili aj do tej ozajstnej čistenia terasovitých záhrad. Dnes pre mňa bol deň, dá sa povedať, taký istý ako včera. Dobrý, veselý, pracovný a tak asi. A zase som o niečo múdrejšia. Zase som na niečo prišla, niečo som si všimla. A tak, no. Peklo, už to pomohlo trochu, ale dole teče. To si Martin nevšimne, on vôbec. Čo vlastne ho nemusí všimnúť, ale keď nám vyteče voda. No, dobre. No, keby náhodou, tak ich ma zavolajteš. Výborne, môžeš nosiť vodičku. To už sa zaondie. Bomba.
dlho tu nikto nebýval. Čiže je to zarastené. Keby tam bola čisto tráva, na túto plochu to máme za 2 hodiny dvaja skosené. Dajme tomu, keby tam bol nejaký krík obstrihať, to je za chvíľu spravené, ale toto je prerastané, to sú liany tam, to je... No je to náročné, všetko to vysekať. Je to strašne namáhavé, to sa nezdá, ale tie korene tam vysekať a táhať to na jednu kopu vláči, to je... To je aké? A do kopca to ide, je to svah hnusný, je to namáhavá robota, strašne. To je, myslím, že najťažšia robota, teda čo sme tu mali zatiaľ. Možno, že viac, keď, ja neviem, keď sme to zobrali na výkon, možno viac robia chlapi, možno to je tým, že sú možno že zdatnejší alebo neviem, silnejší, ale ženy robia viac menej zároveň s nami, alebo čo vládzu, hej, ale sú s nami. Všimla som si, že naša farmárka zadáva ľahšiu prácu chlapom a tú ťažšiu necháva na ženách. A už to začína. Obvyklé riešenice na tému, kto robí viac. A čo tam robíš, dáte pri ohni? Skáčem. Skáčem. A čo si chcel? Ukáž mi. Počúvaj, ty nemusíš robiť. Ale ja chcem robiť. Tak choď. Vieš, lebo ja sa tu nudím. No dobre, tak prišli. Rýchlejšie, vieš. Janka mi dnes išla na nervy, áno. Aj Miki. Alebo celý deň tú izbu maľoval proste a my sme tam makali na tom poli. Ja som potom odišla od nich, som sa išla robiť na to pole, pretože mi Janka povedala, ty nemusíš nič robiť a ja dnes som taký typ, že ja budem stať, lebo ten čas potom ide pomaly. Miki ma vtedy nasrala, no, lebo fakt všetky ruky sú potrebné a on celý deň maľuje tú izbu, no bola to síla, fakt. Ja som povedal, čo sa týka prác, mne je to 15, fakt, ja budem robiť čokoľvek. Aj keď som aj Janke hovoril, že bolo by lepšie, keby som išiel dole, aby to bolo skôr porobené a toto sa môže robiť aj potom, keď sa dvaja, traja na to rýchlo vrhneme ráno, aj akože v piatok. Farmárom by sa tuším hodila pomocná ruka, alebo skôr noha s kopítkom. Prines toho konia. A čo bude trhať ako? Nebude nič trhať, ale bude to drevo ťahať hore. No ale ako, to musíme, no. Lebo treba tam už robiť poriadok, vieš? Ide ona, nie? Cílka dole. Ježe. Ale musím podrúbať, že by mohla vyťahnuť. Čo sú tam tie stromy, veľké kmene, tak chceme cílku využiť na to, aby sme ju zaprahli, aby nám to vlastne pomohla vyviesť hore, na dvor. Takže dúfam, že to zvládneme s ňou. A pozor na tú jamu. Pozor na tú. Pozor, hýbaj na bok, hýbaj na bok. Stoj. A nerón ti humoť. Len pomáli. Poď k nej. A heň tam rovno hýbaj. Poď. Silka, poď. Poď, dobre. Budem hneď zás neklať. Ja som to predpovedal, jak to dopadne, lebo som im to hovoril, ale oni sú takí hrdí na všetko, alebo sebavedomí, až takí, že a čo nám ty budeš hovoriť a my to skúsime. A preto im hovorím, sú tam jamy, sú tam diery, tá kobila tam má takisto problém. Jo, ešte potáhni. Jo, ja som vám cúval, lebo... Jo. Neviem, kto to vymyslel, naozaj som to neriešil potom. Už bolo neskoro. Ale z môjho pohľadu z nej bolo šťastné riešenie, lebo tam bola sama diera. Tam sú nory narobené. A ten kôň tam aj skoro spadol, ináč dvakrát raz išiel dopredu, potom aj cúval, skoro sa prevrátil. A neviem si predstaviť, keby si zlomil nohu, čo by bolo, hej. A na tie také druky, čo on vyťahol, tak to ako zbytočne tam bola ťať. Lebo to sme mohli vyťahnuť samé. Tam sú liány, ona sa podkýna. Ona je naučená teréne ťahať gulatinu, kde zabere a valí ho. A nie na takýto terén, na takéto prtkačky, čo sa môžu s prače spilkou prepíliť a ručne vyniesť, ak hentak trápiť koňa.
Ona musí zavrazieť v kopci, vieš? Myslím si, že kôň má niečo s tými nohamičiek, lebo ona tak nejak divne chodí, lebo nám spala do tých jamoch. My si mysleli, že keď že sa je tak tie kopyta polámu od toho koňa, a že sme nič nespravili. Farmárke týždňa starosť o koníka vrásky nerobí. Za to posedávajúci farmári áno. Čo však? Ešte vieš, koľko tam je? Tam je asi 5 kríkov. Ale ty si mala vystupraviť. Mala z Miky hodať sem a baba ti mohla pomôcť líčiť. Lebo tady sa potrebuje chlap, to najbaby. No bo to pôjde ešte sem. A dnes nebude čo si... Už nemohli. Ale myslím, to je zem. Zná, treba dačiť a... Im oni potrebovali silu. Môže sa tak maximálne, že doupratovať hádzuť sem na tú kopu. To sa nestíme. Tak nech sa dneska popáli a zajtra teda ešte ráno. Kedy nehovoril, že to by som nezajte? Neviem. Tak okolo obeda asi dojde. Hospodár nepochybne príde. Ešte predtým sa však farmári rozhodli, že si doprajú svojskú delikatesu. Keď sme boli dole v záhrade, vlastne každému tu už zbiehajú slinky na nejaké meso a podobné veci, tak vlastne Božka s Indrom vymysleli, že keď po záhrade videli veľa slimakov, že ich nazbierame a mohli by sa vlastne spraviť. Základ toho, že tu máme momentálne nie prebytok, ale nedostatok nejakých súrovín, tak samozrejme nie je to som ešte slimakom, tak to vyskúšame. Za skúšku nič nedáme. Áno, to sú také normálne slimaky, čo s tou ulitou. Minútových povaril, ošúpal to sa ošúpe jak bajce, cesnek, cibula, korenie a tak ďalej, ale výborné to bolo. Akorát malinko to bolo tvrdé, ale výborné to bolo. Keď sme boli malé deti, tak sme si s kamarátkami robili bábovky a robili sme sa fakt, že jak deti, že to jeme, tak sme to aj jedli. Tak... Mám nejakú hlinu v sebe, tak myslím, že nejaký slimak ma nezabíja. Vlastne je toľko rene, všetko? Všetko tam je, skús, neviem. Mne to zvládla tvrdé sú trochu. Tvrdé sú ešte, tak mali byť 20 až pol hodinu. Mu však dovedel. Daj ich ešte na 500. Počuj, ale chuťovo. Ty to už nemôžem. Tam je cibula, počuj ma. Fajne. U hrybom by som to možno, keď to je na tej cibulke urobené. S tou paprikou, s tým korením, s cesnakom. Takže nie je to najhoršie a... Dá sa to zjesť. A čo tam dnes je zime my? Počkej. Dáky, máte. Neber mi do lyžice. Oni sa potom musia aspoň pol hodinu, však ja som... Dlhšie, som ja neviem, týchto som... Ja som týchto nevadil, však viem. Ja som týchto... Dobre. Akože keď niečo navarí sa, kde je meso, tak to zjem, ale... Nechcem skúšať takéto nové veci. Vôbec tomu nemám dôveru. Ja som sa toho bála dosť. Nemám rada moc také veci a jedla som z toho asi tú cibulu a cesnak iba tak na lyžičku a to ako to chutilo fajn, ale toho slimaka som sa neodvážila dať. Jeskaj to! To je dobre! Keď človek hladný, viete, to je... Som chcela okoštovať, jak to chutí. Do toho idem ja, lebo ja som varil chovných, nie takýchto lesných. Fajn je. A to sú chovní, takisto. Oni nás čekali. Dobre, chodí. Chceme nám do toho peniava. Dobre. Dá sa. Neviem, ten slimak prišiel taký, jak... Neviem, nejaké také morské plody, keď sú na pici. Tak, ja som to k tomu prirovnala. Jak je zatočená ulita a buchne z varechu po nich, sa to rozletí a krásne, jak vajíčko ulúfeš. Na tvrdo. Nejako, zajtra ideme tiež slimáky zbierať. Nevali, čo jesť. Slimáky, majte sa na pozore. Po útoku lačných farmárov môže byť vaša populácia v ohrození. Áno, Lukáš. Komu najviac prirastla farma tu, tak určite mne hneď od začiatku. Už ešte ani hádam, keď som tu nebola. Tak, dobre.
Výborne. Jej. Tak určite už nie sme sa o tom bavili, že to cítime také trošku jak svoje, vieš, lebo už ideme aj nejaké tie zmeny, ktoré sa tu udiali a tak ďalej, že také už sme sa tu zabývali doslova. Že už je teraz vidno tú zmenu, myslím určite, keď sme tu prišli v pondelok a sa tu dneska človek poobzerá po okolí, že vidno zmenu, no uvidíme. Chuďak, ponožku má iba jednu. A neboj sa, keď bude pršať, či schovám klobúk. Neboj sa, Štefáne. Tak farma už začína pre mňa tak byť takou blízkou, aj keď stále mi ešte vadí to sprchovanie, alebo to kúpanie, alebo ja neviem, jak to mám nazvať. Neviem si predstaviť, keď bude zimšie, jak sa budeme umývať. Ale tak má to svoje čaro. Tá farma je jak chalúbka. Blese niekde. Farmári sú ešte stále očarení krásnym prostredím. Netušia však, čo všetko ich ešte čaká. Vidím už na nich, že sú nejakí takí posmutnejší. Už to začínajú brať fakt, že nie sme tu pre zábavu, ale že nás čaká veľká drina. A že to, čo momentálne považujeme za veľkú drinu, že to je ešte len malý zlomok toho, čo nás čaká. Dnešný deň bola voľba pre duel. Tak som bol zvolený ako jeden z duelantov. Budem si vyberať jedného hráča. Budem sa snažiť buď vyhrať, alebo niečo s tým spraviť, no a zostať ďalej, pokračovať. A keď sa to nepodarí, tak budem musieť skončiť. Ešte čo som tu, tak som sa nevyspala poriadne, keďže stále ponocujeme, ale tak nič nerobím, len je mi smutno. Začalo mi byť smutno. A so smútkami to bude už iba horšie. Čím dlhšie budú farmári preč zo svojich domovov, tým viac im budú chýbať ich blízky. No teraz hlavu hore. Príchod hospodára je na spadnutie. Stihne farmárska jedenástka všetky úlohy, alebo si zase strelí vlastný gól. Dnešným ránom som stávala takým pocitom, že som čo najrychlejšie chcela stať, teda najskôršie. A teda určite, že sa čo najrychlejšie zapojíme do tej roboty, lebo už včera som mala obavy, že to nestihneme spraviť. Už sme chytali také nervy, všetko jedno s druhým, pretože máme veľmi málo času na to. Ani nevieme, kedy príde hospodár. No a čakali sme, kým sa farmárka zobudí a kým príde a povie, že sa raňajkuje, aby sme mohli potom niečo konečne robiť. Každý sa ju bali zobudiť, že nevedeli sme, že či môžeme, či nemôžeme, či teda máme čakať, alebo či máme ísť sami robiť. Takže to bolo také obávané a také nervózne ráno. A do jeho bude vody, môžeme obudiť? Neviem. My sme boli už hore. Raňajky už boli spravené, ja som hovoril, Pali mu hovoril, vieš čo daješ ti druhýkrát, lebo to pokiaľ ona príde, už bude studené, už budem asi obed dostávať. Ona asi si spala, neviem, prečo tak dlho spala. Ona keď je farmárka týždňa, tak má sa prvá zobudiť, má si skontrolovať farma sluhov, či sú hore, či robia ako raňajky. No a potom by mala zobudiť farmárov, hej. Mala by s kľúhom sa opýtať, áno, že či sú raňajky, aby sme mali všetci spoločne zasadnúť s tom. Zárička, zabuď tam. Že farmu prepadli. Ale ja ju zabudím, ale potom budem mať... No neviem, nie to je jedno, už ho trestí. Iba na okno je za 300. Ale budete všetci trpieť. Okno neotvorím asi. Potom Maťka sa zobrala a išla zobudiť Janku. Janka vstala, samozrejme, že povedala, že prečo sme ju skôr nezobudili, ale si myslím, že to není naše naplný práce. Ona je zodpovedná za nás všetkých momentálne, tak si myslím, že by mohla stávať
tak ako my, alebo ešte možno aj skoro by pobudilo všetkých farmárov. Janka! Vstávaj! Dobre ráno! Poď dole! Do všetci hore! Čo si ma napíši za blízko? Alebo, ja neviem prečo. Poď, obleť sa a príď. Prečo si ma nepíši za blízko? My sme spáli, zvolili službu! Sú na mňa nasratí, že tak dlho vyspávam, ale ja sa neviem sama zobudiť, tak čo, budík tu nemáme. Tak aspoň tí sluhovia by ma mohli zobudiť, už som im to hovorila aj včera, aj prevčerom a mi teraz povedal, že som im to nepovedala. Je farmárka, Vyška. Ona je princezna. No, kde si dal cigaretu? Ale ležia sa hovorí. Nič netrvá väčšie. Tak. Ostatní dosť tam rozprávali pri ohnisku, a že vlastne sa nemôžu najesť a rozbiehnú do práce, aj keď ona dlhšie vyspáva. A že vlastne nemôže sa nájsť z dôvodu toho, že ona ako prvá má sedieť za stolom. Z tých polových zlanov dávaš z každej strany do stredu. Tu je! Budú raňajky! Janka, ty kde si pre Boha živého? Však, ale my keď sme nezobudíky, tak ja čo nebudíš tam, že nás máš budiť. Ale poď závod k stola. Sluhovia majú budiť. Nemajú, ty si nenaká. Sluhovia majú stávať prvý a budiť. Však oni nemajú budiť, oni majú iba stávať prvý a splniť svoje povinnosti. Sluhovia majú stavať prvý, všetko porobiť a potom na všetkých pobudiť, aby sme už sa zobudili do pripravených hraniek na stole. Dobrú chuť. Ako je to výborné. Kaša je super. Hraniaky boli vynikajúce, mne to chutilo úplne super. Super to chutilo, som si to teda prisolila, okorenila, ale konečne to nebola polievka, lebo to už tie polievky je vyššie hlavy, ale to bolo také, že to aj zasíti. Naštvali ma tie raňajky, pretože ten Pálo tam nám dal len trošku, neviem, čo to bolo, zemiakov. A on si narobil takúto kopu, som mala dosť, ako ma to tak nasralo, že nechcel som vyvolať konflikt, radšej si zakúsim do jazyka, pretože nechcem sa hrať. No sme dostali taký prídel pre trojičné, štyročné detskom, by to možno zjedlo. To boli slabé. Sám Pálo farmárom už dlho leží v žalúdku, zrejme preto im jeho vára nezachutí, ani keby sa rozkrájal. Tak s úlohami, čo sme mali zadelené, tá záhrada si myslím, že bude hotová. A už tam toho veľa nemáme. Pokosanie je všetko. Stromy, čo nám pozastávajú, si všetko povnašalo hore. A teraz také zbytky sa tam dopaľujú. Tá farmárska izba, kde býva farmárka, sa teraz maľuje. Maľuje tá šárka. To pole robíme, ale či stíneme, nevieme. To je veľa roboty, tam je toho dreva. Neviem, či všetko je spravené. Farmári poletovali ako včielky. Napriek tomu je výsledok neistý. A čo si myslí včelia kráľovná? Podľa mňa zistili všetky úlohy a možno, že sme nestihli akurát tie, na ktoré som zabudla, ale snáď som na nič nezabudla. Budem sa musieť počítať náhodou, keď teraz ešte niečo donese. Dobrý deň. Ahoj. Porsche červené tu. No poď, farmárka týždňa. Hej, budú sklesnuté. Moja manželka vám niečo poslala. Sú to tvarohové, beleše, aby ste si neodjedali zo svojich zásob tak prudko. Toto nejaký chlap poďte zobrať. Bude zabáva. Zabáva. Vyložte chalani, prosím vás, vlečku. Tvarohové. Ňam, ty kokos. Zatiaľ ho tu len položte. Bude to kreslo asi. Dobre, ideme? Poďme skontrolovať. Môžeme. Práce, ešte sa tu stretneme za chvíľku. Nech sa páči. Počkaj, u teba chcem začať. U mňa? Poďme dobre. K tebe. Budeš spokojný. Jasné. Tak vápno vyšlo na obidve miestnosti. Táto sa malovala dnes, teraz nedávno, takže to ešte není úplne uschnuté. Ale táto sa malovala ešte včera. Ešte, aby nezobral to víno, sedete ešte. Teraz príde, zoberie košík s vínom naspäť do traktora. Zdajte sem ten košík. Zaradí trojku, cez ručnú sa pohne na fleku ide. Ešte, nahoďte mi to kreslo naspak. Dobre, ukáž ďalej.
Maštálka pripravená? Maštálka pripravená. Páči sa mi to pripravené akurát. Nie som si istý, že nepreskočia cez to okno. To je jedna vec. Nejakú zábranu. Toto vám budú ožužľávať. To bude treba asi odniesť do dielne. Dobre. Uvidíte. A tieto popadané veci, to predpokladám, že sa aj to zmizne, keď sem prídu koci. Máme to nejako ohradiť, alebo to celé bude pre nich? Celé bude pre nich zatiaľ. Dobre. Posi, potom povieme. Dobre. Hej, nepojme zrobiť sprchu, keď tak ešte... Zároveň. Čo? Dobrú sprchu by sme sa mohli vymyslieť. A čo? Nech sa o nejakého opýtať, nemáme tú sprchu spraviť. Potom. No a ne. Čakáme na Laty, aby sme si mohli spraviť sprchu na správnom mieste. No a niečo sme si jasne povedali. Toľko tu máte materiálu a ty čakáš na Lat. Farmári sú v napätí. Ako to dopadne? Dostanú ten čbán. Všetko je pokopkané, poobrábané. Koliate je, aj toto je dobre koliate. Nejaké to zvednuté. Neviem, tak polieva sa to ráno večer. No, pozri. Môžeš tomu, čo seno žere, hovoriť. Tak to nevyzerá poliata reďkovka. Dochne vám to, toto není vôbec poliate. Tu máme dva sudy žihlavy, tento sme zaliali. Dobre. A tam je ešte nezaliaty. Jeden. Pozri. Čo sa jej stalo? Neviem. To má z prebytku vody, že? Ale aby sa to nepokazilo, treba to rýchlo zaliať, dobre? Dobre. Ale toto fakt nemáš poliate. Ja som vám hovoril, nedostaneme nič po tomto týždni. Ale nie je toto... Ale čo sme sa rozhadzovali? Nerozhadzovali, no ale... Čo, ešte... ani gram sa nevyhodil? Ja ale budeme musieť teraz ešte váčiť. Ale jak viac? Dobre, si rozhadzovali polievku 3 dní. A nič, ale nebudeme mať zás. Môže príde o 3 týždne, o 2 týždne. A tady to ti... prejde snáď všetko okrem slona. Takúto dieru. Táto zahrada je nedokončená. A vy neboli tie korene a tie jazvece s líškami? To už je hotové. A najprv dlho jazvecov trebalo vyhnať, líšku zabiť? Zdvihnem aj čo je. Keď tak pozrieš od týchto stromov vysokých potie, tak mám polovičku hotovú. Tak polovičku, no. Ako sa to vezme? Väčšinu? To je z tvojho pohľadu väčšina? Áno. Ak sme splnili všetky požiadavky našej farmárky, tak by mal byť ten plný počet. Ale samozrejme, neviem, také vnútorné nutkanie mi hovorí, že isto na niečo zabudla. A že farma Boh vie, ako nadšený nebude, teda hospodár, Martin. Ale tak ja neviem, tak dúfam, že bude spokojný a fakt, že nám dá plný počet minci a možno, že nás aj niečím prekvapí. Keď už prichádzal naspäť Stovianov, hlavne z tej záhrady, tak už sme sa hlavne tak sústredili na toho hospodára Martina, že jeho výraz tváre, no samozrejme hneď jeho výraz tváre ukazoval, no tak asi nejaký problém bude. No, tak som si pozrel výsledok vašeho týždňového snaženia. Prejdime si to tak spolu. Vymalovanie? Dokončené. Kto maloval? Ja. Šárka. Je skoro dokončené, troška vám to praskalo. Ale inak ako dobre, hej. Maštálka pre kozy. Dokončená, tá, pripravená. Nie, dokončená, ale je dobre pripravená, akože je pekne uprataná. Akurát ešte tam pár vecí leží na zemi, čo treba odpratať. Takže to bude treba premiestniť niekde najlepšie do dielne. Dobre. Sprcha. Je nekonečný príbeh. Pamätáš si, kde sme sa bavili, no, že bude sprcha? Kde tam? Ukáž tým prstom. Tam. Tam, kde je ten sud. Tuto. No, paráda. Toto tu je úplne najlepšie miesto na sprchu. Super. Dobre. Blízko zdroja. Aby na očach všetkým. A to sme si už minimálne dvakrát hovorili, kde má byť sprcha. Namiesto toho, aby bola pri chlieve. Dobre? Alebo kúpeľňa. Pravte si to, aby ste ťa vycítili dobre. Záhrada, schodíky sú parádne, to som spokojný.
prečo nemáme dorobený ten druhý sud, zaliaty? No preto sme nevedeli, či to náhodou nebude ako potrava pre zvieratá. Však sa zalieval, ne? Bože, čo zalietá, si to vytieklo. Som sa ťa pýtala, áno, či tam je jeden, ale potom vy ste ešte hovorili, ten druhý. Súdy, som sa ťa pýtala, ne? Ešte niekto z vás mi hovoril, že ten druhý nebudeme zalievať, aby náhodou to bolo. Čo to včera večer naplnili do plna. A dneska sme sa ťa pýtali, je to zaliaté? Ten jeden vôbec není zaplnený. Je? To mi jedno vôbec není. A preto sme sa ťa dneska pýtali, či tam je dosť vody, či nevytiekla. Neviem, tak to som. Pán Martížan, to je o to, aby si to nejakým spôsobom zadelil, odkontroloval, aby mal prehľad, hej? Veď to u Janky, ťažko, pán, ona nemá asi prehľad veľmi, kde čo je, kde sa čo urobilo, lebo nevie, no. Plotík, poopravovaný čiastočne a neurobený, nedorobený, veľké diery, chýbajúca časť zmeny. Dokedy to chcete strážiť? Nespať v noci? Byť ráno unavený? My sme to pochopili, zase sme sa pýtali, či sa bude strážiť, aj keď bude plot dorobený. Povedala, že bude aj potom stráženie. Tak preto to tá chlapi spravili. No a Janka nám povedala samozrejme, že my tam budeme v kuse strážiť, lebo že táto farma je o tom, že v podstate musíme vždycky byť dvojica hore. Tak ako takú prosto som ešte v živote nepočul. Ale však človek sa musí zabaviť tak, na takej hluposti. Ono to bere láže pláže, proste. No neviem, jej ide asi iba o prestíž, viditeľnica a tak. Nejde o to proste nejakú tú ľudskosť. Aj keď hovorí, že všetci pomáhajme si, ale on nerozmýšľa nad tým, čo okolo toho všetkoho je. Polievanie. Polievame. Polievame. Janka vám povie, ako som videl, ako polievate. Až sa tak prášilo. Zvednutá cibuľa, reďkovka už leží. Ako šetrite si tú záhradku, lebo fakt nebudete mať za chvíľu čo jesť? Nebudeme. Mám pravdu? Možno budem zlá, možno budem hyena, ale ja chcem si to vyskúšať, tu byť hladný, a aby si to potom možno uvedomili a vyskúšali. Ja chcem, aby tu nebolo jedlo. Aby si to hlavne uvedomili tí, čo sú tu možno z mesta, alebo si myslia, však čo, však farmár donesie, alebo dobre, máme mince, tak hurá, príde nejaký obchodník a niečo si kúpime. Ako dlho vydržíte ešte s potravinami? Do nedele. Teraz vážne som myslel. No vážne, vážne. Počkajte, máte tu na 3 týždne, ste mali zásoby. Prasa. Nás niekto musel vykradnúť asi, alebo čo? Pán Marka povedala, že neexistuje, to je na tento týždeň len. Že no tak zase nezvaluj to všetko na mňa. Keď som sa ti hovoril... Nikto ti nekázal dneska robiť polievku aj hlavné jedlo, áno? O to nejde, čo som robil, ale som povedal, že nedonese nikto nič. Povedala si mi, že donesú? Stačí to? Povedala som, že keď už to dokončí. Ja ti hovorím, nedonese nikto nič. Dobre, ale tak aj tak. Na čo si varil dneska dve jedla? Nejaké a na čo dve... sa robili minule dve večere? No. Napríklad. Ale to si ty kázala. Nekázala. Kázala si. Nekázala. Ale keď kázala. Som povedal, že netreba variť, áno, kázala si to ty. Ako všetko závisí od farmárky. Čo povie farmárka, to musí spraviť. Takže ja neviem, nech bude rada, že má, ne, že má čo dosť, lebo už mám nervy z nej. No tak blbec som ja, ale tak aj oni spravili chybu, ale hlavne v tom, ja som preto bola nahnevaná, lebo oni pred hospodárom a nie, že nepodržali, ale proste začali pred hospodárom hlavne na mňa nadávať a tak, že som si nezapamätala a cítila som sa taká, že jak taký fackovací panák, ale je to moja vina, priznávam. Tvarila sa pri farmárovi strašne falošne a podrazila všetky nohy. Zastávala sa len seba. Asi je to falošná žena. Spája, že keď pôjdem ako služka, beriem si do duelu. Som sa vyjadrila dneska. Ide so mňou. Rozvrhnite si tie zásoby tak, aby ste vydržali, kým začnete produkovať. Lebo fakt vám nikto nič nedá zadarmo. Mne na trhu babky ma pošlú do teplých krajín, akože my musíme im niečo doniesť. No na to sme sa chceli opýtať, že Šárka robila teraz taký venec a ja robím také náramky, že či by to bolo použiteľné. Donies ukázať. Pozrieme sa. Šárka. On povedal, že ak niečo vlastne vyrobíme, že budeme mať niečo za to. Že vlastne keď to niekde na jarmoku predá, tak
určite niečo za to dostaneme a tak proste dali sme mu vyskúšať, že či sa to ujme a keď áno, tak keď povie, že správte mi toľko a toľko, také a také, tak sa spraví a pre nás to bude len výhodnejšie. No je to pekné. Ja to zoberiem na trh, uvidíme, čo nám na to povedia. Milí farmári, takže ako sa teraz, ako vás mám ohodnotiť, keď máme polovičku vecí vyrobených? Vy ste verili, o čom sa bavíme, tak mám tu práve 40 mincí. Každá minca je 100 eur z vašej výhry. My si to zrekapitulujme ešte raz, hej? Kúpeľňa je úplne inde, ako má byť. Záhrady je taká polovička poliatá, druhá polovička nie. Vykočované máme tak polovicu, lebo sme chceli od stromy po stromy. No, nepomohlo. Spravíme kompromis. Keďže hovoríte, že sa vám pomaly míňajú zásoby, tak dostanete 20 mincí. 20 iba. A kozy k tomu, ktoré vám dajú mlieko, aby ste mohli mať aj tvaroch, kyslé mliečko, syr. Bude rada, že 20. Tak 20 mincí od Martina nás aj prekvapilo, pretože určite bolo spravené viac ako polovica práce. Nebolo dokončené len pole a záhrada nebola poliatá a sprcha, ale tak to počká a už to je hotové. Aha, plod nedorobený. No Janka má takú tvár, že ona hrá sama za seba, ju vážne nikto nezaujíma, ani čo bude, ani nemyslí na ľudí, že či majú čo jesť, či budú mať energiu na prácu, či niečo splníme, alebo nie. Ona je taká, proste je to mladá baba, ktorá sa chce zviditeľniť a celý žije len sama na sebe. Musíš to zorganizovať. To je tvoja zodpovednosť. Toto, 20 minci, je tvoj výsledok. Tak ale robili sme fakt, čo sa dalo. No vidíš, nestačilo to na 40 minci. Samozrejme, že som na srdca, pretože človek robí celý deň na tej lúke a príde a nám dá 20 minci pre jednu farmárku. Chcem sa vyjadriť inakšie. Ja neviem, človek, ktorého niečo štve alebo neúspech má, tak to dá hneď najavo. Ona sa ďalej rehli, aké by sa nič nestalo. A ja neviem, to kreslo asi by sa najradšej obilo hlavu. Je fakt ťažké. A ja neviem, proste teraz budeme píkať aj my, pretože ako pán hospodár povedal, že mali sme tu zásoby jedla na 3 týždne. My sme ich spotrebovali za ne celý týždeň. A ja neviem, či si tu neuvedomujú ľudia, že čo bude ďalej. Takúto pohodu chcem, aby tu mal na tejto farme každý farmár týždňa. A to, že či ju bude mať aj takúto vnútornú, duševnú, alebo len takúto na oko, záleží od toho, jak si tie veci zorganizuje. V tom kresle som sa až tak dobre necítila. Po tom hodnotení, keby to bolo možno pred hodnotením, tak sa cítim lepšie, ale bolo to po hodnotení. A už som mala také výčitky, takže som si tam len sadla, takže som musela. Potom vám odovzdávam tento zvonec. Poprosím, umiestnite ho naľavo od pivničných dverí, na tú stenu. Kto je najväčší remeselník zručný od vás? Najväčší. No, ja pevne verím, že prvý týždeň už máte vychytané muchy, už viete, čo môžete odo mňa čakať, a že ma na budúce privítate zvoňavým chlebíkom, ako to na takejto farme vždy býval. Hospodár dodržal svoj sľub a na farmu priváža nových chlpatých obyvateľov. Uvidíme, či sa s farmármi zžijú, alebo budú vystrkovať rožky. Prvý týždeň ich ale musíme mať zavreté, aby sa tu udomácnili, aby sa tu cítili dobre. A čo hovorím na kozičky, ja sa veľmi na ne teším. Dojiť sa určite naučím. Vemeno si už držala v ruke niekedy. Predstav si, že to je vlastne igelitový sáčok dole s dierkou. Uh-huh. Keď ho budeš len takto mačkať, tak ti to mlieko pôjde naspäť. Uh-huh. Čiže ty si musíš najprv to mlieko tu hore zastaviť. Uh-huh. Otvorte ústa. Chytaj! No tak čerstvé mlieko som ešte nepila. Teším sa na to. Uvidíme, aké to bude. A už zajtra sluhovia podoja a urobíme nejaké, no asi nič neurobíme, ale tak budeme mať mlieko s niečím na raňajky. Janka zrejme dojiť nebude, no vymyslela nový recept. Mlieko s niečím. Majte sa pekne. Čo? Ahojte. Ahoj. Uvidíme sa budúci Ahoj. Týždeň. Ahoj. Ahoj. Čo? Ahoj. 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 Ahoj.
Ahoj. Vysadáš? Nazda. Hospodár neodišiel práve najspokojnejší, no ani vo sne by mu nenapadlo, čo bude po jeho návšteve nasledovať. Martin odišiel, a tak začala mi toto Boženka aj s Maťou nakladať. Ale my sme na teba kričali, je tam voda, ty si povedala, že áno. Áno, ja som myslela, že v tom jednom súde, a v tom jednom súde bola. Ale aj teraz tam bola voda. V tom druhom bola voda. Čak včera si a bola... A tu ja som odkávala vedieť. Čak včera si bola dole, keď sme to tam robili. Ale, že však, ale to ty ja si, Janka, ty si farmárka od toho, aby si tie úlohy skontrolovala. No, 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 však toho... ja si počkám, keď ty budeš farmárka, potom ti to tiež budem hovoriť. No však dobre. Dobre? No si môžeš, ja dobre. Si hovorím, jak to je. Dobre, kudne. Ako každý je nasratý, aj Boženka, Šárka. Neviem, Miki, ja neviem, no, zdá sa mi byť super, ale či, ja neviem, či nie falošne, takisto. Poviem ti to otvorene. No však áno. Máme ťa radi, bereme ťa do partie, všetko super, bomba, ale zober to vážne, si dospelá osoba, bo keby si nebola, už by si tu nebola. Chápeš? Zober to vážne, aspoň každému povedz, prepáčte. A nerozoberajme to už, bo už ma boli si behlava. Rozumieš? Lebo tie myci už nevratíme. Všetci ste sa vedeli ozvať, keď tu bol hospodár a keď odišiel. Predtým nič. Ale čo my sa máme ozývať? Poď, ale všetci sa... Čom? Čom? No, čo ja viem, že proste neviem to, že spím a neviem... Počkaj, čo? Že si spala? Ja vedem, keď si z ráno došla, to som ti počkej, povedala. Počkaj, to je dneska. Ja som spala, čakáme dlho na teba. Nepovedala si ti to? Povedala. Aj, my sme to povedala. Čas týždňa sme ti aj radili, snažili sme ti aj povedať, aj čo je urobené, aj čo treba... Áno. Ako ja nechcem, aby si myslela, že... Že boli svinie a nesnažili sme sa ti pomôcť, lebo sme vedeli, až že si mala, že nemáš skúsenosti. My sme nechali ťa nech zhoriť, ako farmár nech zhoriť. Ale možno by sme mali dve prece iba. Ale to by nebolo dobré, Janka. Aj ma to mrzí, ale aj som rada, že som vyvolala prvú hádku. Aj keď to bolo, že 10 proti mne. Ale som rada hlavne, že mi to povedal Miki, lebo od neho to beriem tak proste tak inak. On je taký môj asi najlepší kamarát tu. Keď je s nami, keď dá na ňu, potom jej povie, že nikto ju neohovára, že všetci ju majú radi. A pritom to vôbec pravda není, lebo ju ohovárame všetci. Ale tak doma, čo namyslí, to by im mal povedať, keď som to povedala. Takže myslím si o Miki, že je falošný. Ty mi pripomínaš môjho brata Alisa, čo som mal. Mám niečo povedať. Mám jeho za prvý. Miro, nemáme nám poďakovať. Chcem sa vám tak strašne ospravedlniť, lebo... nebudem plakať. Dúdka, dúdka. Fakt, že všetci ste makali, len ja som sa tu ulievala a... A proste, fakt, ja teba som nepravo upínila. Ja si nemyslím, že to bolo upínne, že keby to bolo od srdca, tak by to povedala sama od seba hneď v ten moment, alebo keby si to išla sama premyslieť a ne po rozhovore s Mikim, ktorý jej asi niečo natrpal do hlavy, alebo ako by som to povedala. Miki, ja som si tú chybu uvedomila už, keď tuto sme boli s farmárom, len viete. Janka, to moje ego. Jan... Či bolo moje ospravedlenie úprimné? Bolo, ale muselo byť aj v rámci nejakej tej taktiky. Aj keď sa ospravedlnila, bolo to neskoro, mala to spraviť vtedy, keď sedela v kuchyni. A ja si svoj názor nezmením, ja budem tvrdiť to. Ja si stojím za svojím názorom a to mi tvrdí, že to je úplne jedno. Dobre, vieš to? Lebo je to faloš, si falošná. Dobre, vieš to, nebudem vôbec nič riešiť, lebo to mi bere veľa energie, takže budem presiaľiť si mŕtva. Jana, ty keď si sa mala prihlásiť tak kde inde a nie do farmy. Keď chceš robiť k***a, tak chodím aj do bordelu robiť k***a, nie do farmy. Dobre, vôbec ma nezaujímaš. Ty komu to ideš rozvoje robiť? Vôbec ma nezaujímaš. Tak trošku mi vynadal, tak neslušnejšie, tak aj keby, neviem čo, tak žene sa to predsa nepatrí takto nadávať. Prepáčte a to a to a to, o mne je to hovno. Áno. Ja ti neodpustím a u mne si skončila, si faloš, faloš na falošnica, koniec. Tak niekto to také musí byť, vieš, aby bola jasné, no však... To už. Tak som to ja. No ja som sama netušila, že dokážem niekoho tak vytočiť, že by ma zbil. A neviem, proste ja som úplne v pohode, fakt mi to bolo úplne jedno. A keď som videla, jak ostatní sú úplne fakt, že s nervami u konca už skoro, tak ma to, no mi to dalo energiu. Prvý konflikt vniesol do farmárskeho spolužitia nervozitu. Nie sa čo čudovať, že ju zacítila aj Cílka. Čo sa stalo? To robila včera celú noc? Tak to nohu zvíjala hore.
No, Curik, Curik. Zvíha nohy. Curik, Curik, Curik. Nedáva jej. No, Curik. Nedáva jej takto. Ale čo, ničem. Ale je nervózna, nemusíte na ňu kričať. Nechajte. Môžete, ja tu na ňu nekričím. Ona sa musí vyhľať, ale nie je nervón. Nepočúva vôbec nikoho, ani Pala, ani Božku. Či je to milým prístupom, alebo nejakým vrieskaním, tak nereaguje na nič. Ona čo vystrája, mi pripadá miestami taká, keby jej preprchalo, alebo niečo také. Psychicky, že by bola troška taká narušená. Z toho všetkého, buď z tej atmosféry, všetkého z tých ľudí, alebo tak nejak. Ona je nervózna. Nehaj ho, nehaj ho. Ježiš. No. Čakaviť. Nehaj ho, nehaj ho. No, no. Čo robí? Ty si spali, že boli na stráži aj tuto? Čo moja? Pustil Mari, čo to vystrajalo? Chytil to, ono. Iba tuto sa chci prejde. Dole, obrano. Hýbajte na bok, hýbajte na bok. Pohodi na bok. Oj. Sa bojíme, očakávame, či sa nejak vôbec uklidní, alebo ja neviem, čo s ňou. Potom som sa ešte Pala pýtala, najstaršieho, že keď má skúsenosti s koňmi, teda jak sa krotili kone kedysi pred 200 rokmi, ale tak povedala, že bičom, keď neposlúchali, že tak sa museli zbiť a nechali si 2-3 dní hladovať, ale tak to si neviem predstaviť, lebo ja však chudí na skápe nám sa. Neviem, vôbec neviem. Ty si riadna. Neboj sa. No, kto si trúfa? Pokazeného koňa dať na poriadok. Milý Pálo, poprosím ťa, aby si najskôr povedal dôvod, prečo si vyberáš toho, ktorého chlapa, a potom povedz jeho meno.